Silové tréningy, veľmi dôležitá vec aj pre vytrvalostných športovcov, čo vlastne v minulosti sa vôbec neriešilo, hej, že keď niekto bol vytrvalostný športovec, prečo by mal robiť silový tréning. Ale tu je práve to gro a to alfa omega, že ako nadstaviť ten silový tréning vytrvalostným športovcom, aby ich posúval a aby negatívne neovplyvňoval ich rozvoj vytrvalostných parametrov. Jasné, zimná príprava tu už je všeobecne známe, vtedy áno, treba posilňovať aj u vytrvalostných športovcov, ale práve ten trend sa ukazuje a tie benefity z toho silového tréningu, že treba ho veľmi decentne dávkovať aj v špeciálnej perióde v pretekovom zaťažení, čo napríklad aj ja sám som začal a je to veľmi akoby zaujímavé. Tiež je to taký pohyb na tenkom ľade, lebo niekedy to naozaj trošku prestrelíte a potom akože 2 dní neviete urobiť v tom vytrvalostnom svojom tréningu tie kľúčové veci, ktoré ste chceli. Treba, aby to telo bolo na to naučené. Naozaj, že tam platí menej je viac.